Vážené dámy a páni, prosím, pozrieť sa, usaďte a privítajte na pódium moderátorov 7. okeň. Ako prvého Martina Bezáka a jeho šarmantnú asistentku Klaudiu Laudodovú. Klaudia, kde si? Klaudia, ten sačok si na hlavu dávať nemusíš, tvoj ksicht už pozná každý. Hej, Bezák, veľmi vtipné, ako vždy. Dobre, ale teraz už vážne. Dobrý deň, dúfame, že sa vám náš tanec páčil. Dobrý deň. Nakoľko Septima minulý rok nebola, máme tu čest robiť imatrikulácie opäť aj tento rok. No a teraz by sme poprosili triedu prvú OG, alebo teda príjmu, aj s triednou profesorkou, aby sa presunula na pódium a nastúpila si za nás. Klaudia, to už ani nie je pravda. Pamätáš si, ako sme tu pred pár rokmi stáli na ich mieste? No spomínam si, ako sme sa strachovali, čo nás čaká a neminie. No, dnes sme si pre vás pripravili niekoľko zaujímavých úloh, takže poprosíme našich asistentov, aby pripravili priestor pre prvú. No počas nášho štúdia na gymnáziu sme sa totižto dostali do rôznych situácií, kedy sme si naše jedlo museli pripravovať sami. Práve preto sme vybrali 3 z vás, ktorí sa pripravia, aby boli k dispozícii počas hlavne školských výletov. Poprosila by som teda Davida Balážiho, Andreja Molčana a Simonu Zivčiakovu, aby predstúpili. Prejdite tu k tým stolom. Takže navlečte si trička, zoberiete si tu každý jednu z týchto misiek a postavíte sa sem na tento igeli, aby ste nám tu nespravili bordel. Takže vašou úlohou bude vyšľahať tieto bielka. Čas máte na to v podstate do konca nášho tohto programu. Na konci vás kontrolujeme, či ste ich vyšľahali správne. No a na konci to teda overíme a až sa nám to nebude páčiť, tak dostanete vlastne trest. Počas toho vaši spolužiaci budú plniť rôzne iné úlohy. Tak my medzi tým teda môžeme prejsť na našu ďalšiu úlohu. Poprosíme taktiež asistentov, aby prichystali prostriedky. V tejto úlohe si overíme kapacitu vašich plúc, to pochopíte v neskorších ročníkoch. Vlastne je to špeciálna úloha, rozdáme vám vlastne tých 6 pohárikov, 1 balón. Tu na Martin vám vysvetlí, ako to bude fungovať a dúfame teda, že následne Lukáš to názorne ukáže. Takže vašou úlohou bude dať dokopy 6 pohárov pomocou balóna. Videli ste? Tak takto nejako cca plus minus. Dobre, čiže poprosím. Takže poprosíme, aby tejto úlohe teda predstúpili Kovač Šimon, Petrovičová Ema a Hajovská Simona. No samozrejme, keď to nesplníte, vás čaká trest. No čiže pripravíme sa, pozor
A štart. Posledujeme. Musí doučiť rátať, ako vidíme. Dobre, takže dajme tomu, kto má najmenej, bude robiť trest. Asistenti, doneste trest. Ďakujeme. A my môžeme teda prejsť na našu ďalšiu úlohu. Keď poprosíme asistentov, aby spravili priestor. Táto úloha je pre dvojice a vlastne každá dvojica dostane volejbalovú loptu, ktorú si umiestnia medzi seba na brucho a potom následne s rukami za chrbátom sa ju budú snažiť presunúť až k ústram. Lopty sme teda samozrejme vyčistili. Týmto vlastne zistíme, aký dobrý ste kolektív a preveríme to, či viete spolupracovať. Dobre, takže poprosíme, aby predstúpili Cavalcanti Samuel, Krajčír Richard, to bude prvá dvojica. Fiantoková Natália a Sedlárová Julia, to bude druhá dvojica. A Janíc Patrik a Verbický Patrik. Gulik Filip. Takže páči sa, predstúpte, môžete sa nachystať, vy ste dvojica potom. Musíš si dať loptu medzi seba na brucho a vlastne bez rúk si ju musíte premiestniť, teda budete sa snažiť premiestniť až k ústam. Vlastne máte na to 2 minúty a kto to nesplní, zase ho čaká trest. No následne, keď vám tá volejbalka spadne, tak sa ju budete musieť snažiť zdvihnúť bez rúk, alebo vás čaká ten trest znova. Ruky za chrbát. A otočte sa smerom k divákom, nech vidia, ako... Tak. Dobre. Dobre, čiže bez rúk, ruky za chrbátom. A na brucho. Tak, na brucho. Na brucho. Dobre, čiže pripravte sa, pozor a môžete začať. Môžete ju bez rúk zdvihnúť, bez rúk, bez. No nakoľko sa všetci lopty chytili, keďže im spadla, všetkých čaká trest. Nebojte sa, není to otrava, je to len sol s cukrom teda. A prejdeme teda k 4. úlohe. No, keďže vás počas následujúcich rokov čaká veľmi veľa dôležitých písomiek, na ktoré treba mať však kompletné poznámky, no tieto treba šíriť, aby sa potom nestalo, že niekto vie viacej než ostatní. A toto si na vás otestujeme tak, že z vás vybereme 5 žiakov a prvému dáme do rúk 5 žltkov. On ich musí následne presunúť bez toho, aby mu jedno padlo. Posledný v rade ich hodí do nádoby
no nesmie však ani jedno z nich chýbať. Samozrejme, komu žltok spadne alebo bude nekolektívny, opäť ho čaká trest. Takže poprosím, aby predstúpili Dubný Matúš, Gulík Filip, Hrnko Samuel, Jančuška Benjamin, Kapusníková Simona, Kmotorka Nikolas, Kovač Samuel, Kovačíková Lídia, Miko Adam, Mišenka Dody, Novotný Martin, Varga Denis, Vražič Tobias, Valenfels Tomas, Lacika Dominik. Nastúpte si do radu smerom tam teda do zadku. Postavte sa všetci vedľa seba a ruky dajte vlastne takto dopredu. Postavte sa vedľa seba. Ty vlastne, keďže si posledný, budeš ten žltok musieť dať sem, do tejto nádoby. A žltok vlastne bude medzi vami kolovať. A nesmie vám to spadnúť, dávajte pozor. Čiže pripravte sa, pozor, Radka daj. Dobre, ako tak vidíme, bude to kolektívny trest. No ešte, že máme tú fóliu, ako tak vidím. Máme tu krásnu praženicu. Poprosíme teda asistentov, aby rozdali na občané. Poutierajte si ruky, nech nám toto celé nezašpiníte a potom vás čaká zase ten trest. Ste kolektív, musíte si to odtrpieť za všetkých. Maličko, námietky nebereme, poď. Dávaj, nezmaturuješ. Buď kolektívne. Aspoň trošku. To je iba cukor a sol. Tak však už to vedia. No vidíte. No dobre teda. Mám nápad. Radka, dones tú nádobku, kde je iba cukor. Cukru si dáš trochu, že? Doneste tú nádobku s cukrom. Dobre, my tu teda zatiaľ upracujeme. Takže naši bielkači pomaly končíte. Takže si pozrieme našich nádejných kuchárov, ako im tie bielka teda vyšli a skontrolujeme správnu konzistenciu. Dobre, už stačí a teraz to ideme skontrolovať, bez ak kontroluj. Dobre! No, pekne. A
Dobre, poprosíme asistentov, aby tu upratali. Našim príjmanom ďakujeme, zaradte sa naspäť a nás čaká posledná disciplína. No a poslednou disciplínou bude taký malý kvíz, ktorým by sme chceli zistiť, čo ste sa už na našom gymnáziu vlastne stihli naučiť. Preto by som poprosila týchto žiakov, aby vytvorili tým dievčat a tým chlapcov. Čiže Filip Gulík, Benjamin Jančuška, Samuel Kováč, Adam Niko a Denis Varga, to je vlastne tým chlapcov, a Natália Fiantoková, Lívia Kováčiková, Ema Petrovičová, Juliana Sedlárová a Simona Zivčiaková, to je vlastne tým dievčat. Máme pre vás pripravených 6 otázok. Takže teraz poprosím, aby ste si určili jedného hovorcu, čo bude hovoriť teda odpovede. Dohodnite sa. No chlapci, poďme, určite si hovorcu. Áno, dobre, Denis to bude. No, čiže Bezi, môžeš povedať prvú otázku. Takže, je pravda, že v bufete sú 10% zľavy cez hodinu? Takže odpovedali obidve teda družstvá nie. Je to správna odpoveď? Lenže skade to vy môžete vedieť, keďže cez hodinu sa do bufetu nechodí. No pekne. Takže druhá otázka. Je pravda, že škola oslavovala 70. výročie v roku 2007? Správne. A tretia otázka. Je pravda, že tetrachloroplatnatan tetraamindibronoplatičitý je komplex? Správna odpoveď. Tuším, z toho z chémie viete viacej než my. A teraz štvrtá otázka. Je pravda, že budúci rok majú začať s výstavbou školskej jedálne? Opäť správne, to sú ťažko učiť víťazov. Dobre, teraz choďte, vy chalani sú dopredu, vy babi tiež, lebo toto bude vlastne rozstreľová otázka. Je pravda, že tohtoročná oktáva má 20 maturantov? No takže sklamem vás, tohtoročná oktáva ani nie je, my sme najstarší z 8-ročného gymnázia. Čiže kvíz sme ukončili a vyhral teda tým pádom tým chlapcov. Poprosíme teda odmenu. Vás čaká trest. No a teraz, keď sme vás zasvetili do našeho života, musíte ešte zložiť sľuby nám a našej škole. Poprosila by som teda tie sľuby. Po každom sľube budete po 4 predchádzať a zanecháte otlačok tuto na vašej nástenke. Čiže sľubujete pred týmto slávnostným zhromaždením, že pre našu školu budete iba potešením, že sa budete učiť, poctivo študovať a do školy pravidelne a na čas chodievať. Prosím 4 z vás, aby predstúpili a dali otlačok. 4. Radka vám umie následne ruky. Rýchlejšie trošku, no. Dobre. Sľubujete, že starším spolužiakom pomôcky požičiate a poplatky za ne vynecháte. Opäť prosím 4.
ktoré by ste ľahko minuli sami, starším s radosťou odovzdáte, pretože ich radi máte a tak svoje dobré meno zachováte. Ďalší 4. Ruky si vyčistíte potom. Sľubujete, že kde bude zábava či disko, ďaleko či blízko, svojich spolužiakov zavoláte a o spoločenský život sa im postaráte. Plagáty o plesoch všetky prečítate. Ďalší 4. Aj hore teda, aby to nebolo také poloprázdne. Áno, farbou. Hore, môžete hore dať. Sľubujete, že ak na Karin a na Danku v Makau narazíte, kávičku im zaplatíte. Ďalší 4. Sľubujete, že budete spolu držať ako kolektív v dobrom i v zlom, v bohatstve i v chudobe, v zdraví i v chorobe, až kým vás profesorka nerozsadí. Ďalší 4, poprosím. A posledný, sľubujete, že tento sľub splniť budete a pritom na svoju triedu a svojich učiteľov nezabudnete. Posledný, tuším, len 2 ostali. A ešte by som poprosila pani profesorku, aby tam zanechala aj svoj odtlačok. Pani profesorka, toto je darček pre vás. Budete to mať na pamiatku tohto dňa. No a na záver našeho programu by sme vám chceli zaželať veľa šťastia pri štúdiu. Veríme, že budete rovnako spokojní ako aj my a samozrejme aj vy pred nami. A dúfame, že si odnesiete veľa dobrých zážitkov, spomienok. Predsa len 8 rokov spolu je dosť dlhá doba. Verte nám, vieme, o čom hovoríme. Aj tak sa vám to potom bude zdať krátke. Teraz poprosíme našich asistentov, ktorí boli dôležitou súčasťou dnešného programu, aby rozdali darčeky. Poprosím potlesk. Sú to také svietiace náramky, že máme také svetelné vystúpenie. No a teraz by som poprosila celú 7. OG, aby si nastúpila pri príjmu. Poďte za mnou. Poď. No. Tak teda najprv sa odpočíte sami. A teraz spoločne
Vaša fotka je to so hot, you never catch me in the next man's sweater. If they hate, let them hate. I drop your whole clan, lay your ass down for the 3 seconds. Your time is on, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now. It's gon' be what it's gon' be. 5 pounds of courage, bloody things, 10 pants with a gold team. It's a war dance, a victory step. A raw stance is a gift to you and sit to my rep. John Cena trademark, y'all are so and talk about the wreck you make, but don't know the recipe for no-no. In the guns and all the photos, that's a no-no. When it's popular, block the big tops, I'm breaking no show. See what happens when the ice age melts. The sea monetary status is not what matters, but it helps. Provoca time beats my belly, and it's the same reason y'all can love me, it's the same reason y'all condemn me. A man's measured by the way that he thinks, not clothing lines, ice legs, leather and minks. I spent 20+ years sitting out with yourself.